Ahojte, dnes by som vám ukázala, aký som vyrobila kufrík pre bábiku Mandarinku, pretože som zhodnotila, že bábika má dosť veľa šiat a do takého malého vrecuška sa nezmestia. Takže vám ukážem, čo v tom kufríku bábika má. Takže, bábika tam má takýto svetrik s čiapočkou, je to taká súprava. Potom taký prešívaný kabátik s kapucňou. Malá bluzočka na zapínanie vzadu na gombíky. A také overalové nohavice, tiež pekne a kvalitne ušité. Kufrík je tiež kvalitne ušitý, je futrovaný, takže pekne aj zvnútra je pekne upravený. Má takéto dve ručky, zapínanie na zips, pekný macko a dno má pevné, je drevené. Tento kufrík môže slúžiť nielen ako odkladací priestor na bábikine šaty, ale môže slúžiť aj ako kabelka pre malé dievčatko. Takže kto z vás chce potešiť svoje dieťa originálnym darom, tak mi píšte na Messenger alebo do súkromnej správy. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. Ahojte!